je zaposlali. A to účelné. Neviem, či viete, tento testovský, čo je kvôli ESP-čku, že sa demonstruje, keď že úplne sa prišli, keď držím rovnaký plyn, vyhrabe sa. Ako nehrabe, no práve. Nehrabe, lebo keď ho vidíš, keď vidíš, že tu robíme taký vír, tak keď vidíš, že to je ESP-čku. Pôjde na to, čo dáma také umelečko vystavené. A niekdy si vynechával doma problém rozmýšľať. Keď ešte tu rád, to máme plastové, on nemá plechové. To je úplne stredové auto. Môžeš to nechci úplne môžeš to Vedeme sa laký, a už sa začínajú vynárať. Brzdový asistentky, zabrzdy, škval, nepomňa. Funguje to aj do nekov, to vozí, pustí pedále teraz, a jak zabrzdy s nami, nič nerobí. Že to nerozpočí motor. To je bezpečný elektronika, začne pribrzdať. Teraz už toto koleso máme vo vzduchu takých 20 cm, aby si vedel. Teraz to sa dá na teraz mohlo odstúpiť. Keby si vyšiel rozchodiť, tak tu máš vždy na tom kolesa, pri kolesa máš vždy vo vzduchu a vyšlo. Keď sa to ani nestaví, že to ide možno. Treba dávať pozor, má to zrodivosť 50 cm, keď má normálne terovanie, toto má vzduchové, toto má 57, ale nemám ho zdvihnuté, vidíš ešte. Nesmieš vlnu spraviť, to je zákon. Keď spravíš vlnu, tak stane motora je za prednými svetlami a nastavíte do motora, vieš. Táto keď si aj metrojko, to sa vidíte na pliče.